Vítajte pri sledovaní pondelkového vydania relácie Metro dnes. V rozhovore dnes vyspovedám šéfkuchára Michala Krajča a v reportáži sa budeme venovať COVID testovacím miestam v Bratislave. Teraz poďme na krátke správy. Screeningové testovanie za sobotu odhalilo 9979 infikovaných ľudí. Odberné miesta vykonali viac ako 1 000 000 testov. Miera pozitivity bola 0,77%. V teréne bolo viac ako 2000 vojakov, vyše 1500 policajtov a takmer 400 pracovníkov okresných úradov. Minister zdravotníctva Marek Krajčí uviedol, že o týždeň bude testovanie pokračovať v polovici okresov s najhoršími výsledkami. Bratislava podporí v tomto roku národné a medzinárodné športové a vzdelávacie podujatia organizované na území hlavného mesta. Vyhlasuje preto výzvu pre žiadateľov v grantovom podprograme 2, ktorí sa majú možnosť prihlásiť do 28. februára. Cieľom je podpora jednorazových športových a vzdelávacích podujatí na celosvetovej úrovni. Minulý týždeň sa uskutočnilo výberové konanie na finančného riaditeľa dopravného podniku Bratislava, ktorého sa zúčastnili 4 uchádzači. Z otvoreného výberového konania, ktoré sa konalo bez účasti verejnosti, prostredníctvom živého prenosu na facebookovej stránke hlavného mesta, vzišiel ako úspešný uchádzač Andrej Zigmund. Bratislavský samosprávny kraj začína pracovať na tvorbe stratégie rozvoja zdravotnej starostlivosti na obdobie rokov 2022 až 2026. Ide o kľúčový dokument, ktorého cieľom je formulovať smer vývoja a pohľad na budúci rozvoj zdravotnej a lekárenskej starostlivosti na území kraja, a to nielen v rozsahu zákonom vymedzených kompetencií. Výška príspevku za pobyt dieťaťa v materskej škole v Petržalke sa zjednotila pre všetky deti bez ohľadu na miesto trvalého pobytu. Ponovom je to 40 eur na jedno dieťa na mesiac. Zmena sa týka aj školských jedální, a to spôsobu a výšky úhrady režijných nákladov za prípravu jedla. Dôvodom bolo neustále zvyšovanie nákladov. Nové mesto pripravuje revitalizáciu parku na Račianskom mýte. Cieľom projektu je naplnenie rozvojových plánov v oblasti prispôsobenia sa zmenám klímy. Počíta sa napríklad s vodozádržnými opatreniami, ktorých náklady sa odhadujú na viac ako 1,2 milióna eur. Celkovo 7 opatrení sa má realizovať na ploche viac ako 17 000 m². Rektor Univerzity Komenského podpísal memorandum o spolupráci s Alianciou združení na ochranu zvierat, zvieracím ombudsmanom. Cieľom spolupráce je dosiahnuť pozitívne zmeny v oblasti prírody a chovu zvierat, ich ochrany a zachovania dobrých životných podmienok, ale tiež zvyšovanie úrovne právneho vedomia a edukácie v tejto oblasti. Témou číslo 1 bolo minulý týždeň plošné testovanie. Screening však pokračuje aj počas dneška a zajtrajška. V nasledujúcej reportáži si zhrnieme informácie o dostupných testovacích miestach v Bratislave. Možno sa trápite otázkou, či sa budete mať kde otestovať na ochorenie COVID-19. Mnohé bratislavské mestské časti sústredili celoplošné testovanie obyvateľov hlavne na víkend od 23. do 24. januára. Testovať sa bude na starých, ale aj na nových miestach a opäť aj v autobusoch. Mestská časť Bratislava Staré mesto zriaďuje 25 dočasných odberových miest, tak ako počas prvého testovania. Odberové miesto v Propeleri sa od pondelka 25. januára stane stabilným mobilným odberovým miestom s objednávkovým systémom. V Starom meste využijú analógový objednávkový systém prostredníctvom časeniek, ktoré si vyzdvihnete priamo na odberovom mieste, na ktorom sa chcete dať otestovať. Zoznam odberových miest v Starom meste je základná škola Milana Hodžu na Škarniclovej, základná škola Mudroňová, Hlboká cesta, Jelenia, Vázovová, Gröslingová, základná škola Dubová a Staromestské centrum kultúry a vzdelávania na Gaštanovej, senior centrum na Dobšinského a parkovisko pri novej budove Slovenského národného divadla.
Ďalej pod Slavínom, ulica na Slavíne pri Rotunde, trhovisko na Poľnej ulici, vstup z ulice 29. augusta, Hviezdoslavovo námestie, Fakulta architektúry STU. Testovať sa bude aj na námestí Slobody, na Kozej ulici, v Propeleri, na Rázusovom nábreží, v Poliklinike na Mýtnej, na Jesenského ulici budú dve električky a na Šafárikovom námestí budú dva autobusy. V Petržalke sa počas víkendového testovania bude dohromady testovať na 19 lokalitách, z toho 14 zriaďuje mestská časť a 5 magistrát. Spolu tak bude v Petržalke 53 odberných miest. Nájdete ich na týchto adresách. Základná škola Černiševského, spojená škola internát na Vlastenecké námestie, stredná priemyselná škola elektrotechnická na Hálovej, základné školy Prokofievova, Tupolevova, Holíčska, Dudova, základná škola Lachová, Pankúchová, ďalej na Dostihovej dráhe budú až 3 odberné autobusy, parkovisko Tesco Extra tiež 3 autobusy, parkovisko Technopol 2 autobusy, Petržalské bowlingové centrum, tam budú až 2 odberné autobusy a parkovisko Matador tiež 2 autobusy. V Petržalke nájdete aj odberné miesta s predlženou prevádzkovou dobou až do 20. hodiny. Sú to Ekonomická univerzita, Základná škola Nobelovo námestie, Základná škola Turnianska, Budatinská a ešte aj Gesajova. No a kde sa otestujete v Novom meste? Odberné miesta počas testovania v sobotu a v nedeľu nájdete na týchto adresách. Základné školy Za kasárňou a Skalická, Ministerstvo obrany, ulica Za kasárňou, základné školy Odborárska, Česká, Kalinčiakova, ďalej Hotelová akadémia Mikovínyho, Konská železnica na Krížnej ulici, základné školy Sibírska, Jeséniova, Riazanská, Miestny úrad na Junáckej, Slovenská zdravotnícka univerzita na Limbovej, štadión Inter na Junáckej, Dom kultúry na Stromovej, Základná škola Cádrová, Materská škola na Revíne. Testuje sa aj v Stredisku kultúry Nové mesto na Vajnorskej, ďalej na špeciálnej základnej škole Hálková v Istropolise, vo Vernosti na Nobelovej a na Zimnom štadióne. Ak nechcete zbytočne čakať, Nové mesto pre vás pripravilo online mapu. Nájdete ju na web stránke mestskej časti. Ako to bude v Podunajských Biskupiciach? Testovanie v tejto mestskej časti prebieha už od štvrtka. Pre obyvateľov sú prístupné nasledovné odberné miesta. Základná škola Bieloruská, Podzáhradná, Knižnica na Latorickej, potom Dom kultúry Vesna a Dom kultúry Vetvár. Odberné miesta budú cez víkend posilnené ešte o ďalšie, a to Základná škola Bieloruská, tam bude aj autobus, parkovisko Hradská, pri Základnej škole Bieloruská, tam bude autobus, Základná škola Podzáhradná, Gymnázium Hronská, no a Základná škola Vetvárska. Ako to vyzerá v Karlovej Vsi? Pre peších tam otvorili tieto miesta na testovanie. Miestny úrad Karlová Ves, námestie svätého Františka, Základná škola svätého Františka Veternicová, Stredná škola Tilgnerová a Karloveské centrum kultúry na Molecovej. Potom v Karlovke budú aj nové miesta. Odberné miesto bus, odbery v čase od 8. do 18. výlučne ale na objednanie cez stránku hlavného mesta, kde na parkovisku Slávičie údolie, a to v sobotu a v nedeľu. A pribudnú aj dve miesta pre motoristov drive-in od piatka do utorka, parkovisko pod Lafrancony a park SNP v Líščom údolí. Všetci organizátori screeningového testovania sa snažia informovať občanov aj na svojich webových stránkach. Môj dnešný host má množstvo skúseností s varením vo vychytaných reštauráciách nielen v Bratislave a všeobecne na Slovensku, ale napríklad aj vo Veľkej Británii. Som veľmi rád, že takto na diaľku môžem privítať šéfkuchára Michala Krajča. Mišo, ahoj, vitaj. Aspoň takto prostredníctvom telemostu, ak to tak môžem nazvať, keď už máme koronu, tak sa môžeme vidieť a počuť. Čau. Ahoj, ahoj, Lukáš. Ako sa máš počas korony? Ako vlastne vyzerá fungovanie šéfkuchára a všeobecne toho gastra, keď máme teraz takéto sťažené podmienky? Vieš čo, Lukáš, ja tým, že pracujem momentálne v Piešťanských
úperov, tak mňa tá korona až tak veľmi neovplyvnila. My sme stále otvorení tým, že sme medicínske zariadenie. Mm-hmm. Jedine, čo sa zmenilo, je, že sme museli prejsť v podstate z toho bufetového systému na vydávanie jedál. Všetko musíme tým hostom vydávať, všetko sa dezinfikuje, všetko sa musí baliť hygienicky. V kuse musíme nosiť tie rúška, rukavice, ale má aj povedzme nejaké pozitívne stránky v tom, že sme si tým hostom taký bližší, vieš, že vždy ako keby tí hostia sa nás pýtajú teraz, že ako sme tovarili, čo do toho dávať. Spoznávame s tými hostiami. Je to také osobnejšie, ako keď to bolo s tým bufetovým systémom v podstate. Uh-huh. Takže ja len takto, no ja neviem veľmi shodnotiť, ako to majú ostatní. Tá situácia v gastre je zlá, ale ja som z tých šťastnejších asi zatiaľ, ktorí majú prácu. Takže my fungujeme. Ty si si ale predtým vyskúšal vyslovene varenie vo vychytených reštauráciách priamo u nás v Bratislave. A to sú také miesta, kde naozaj sa zastavuje aj množstvo turistov. Okrem toho, keďže si teda varil aj v Británii, tak možno si to vieš tak na vlastnej koži porovnať, že čo napríklad konkrétne tí Briti, ktorí prídu k nám možno na rozlúčku so slobodou, tak čo si skúšajú v Bratislave dať a čo si zvyknú u seba doma dať v reštaurácii? Tak ja si myslím, že Briti sú v podstate ako všetci turisti. Všetci, keď idú na dovolenku, tak chcú na tú lokálnu kuchyňu. Takže ja si myslím, že oni idú hlavne do toho. Ochutnáva tú lokálnu kuchyňu, lokálne drinky, samozrejme, všetci poznáme tých britských turistov, keď prídu na rozlúčky so slobodou do Bratislavy. Takže asi takto. A u nich doma je to skôr podľa mňa rozdelené podľa toho, ako, z ktorej časti tej Británie pochádza. Ľudia, ktorí sú viac menej z tých prímorských častí, tak viacej jedia krytie ryby. A myslím, že tí zo stredu Británie sa skôr zameriavajú na mesa, tam bravčo, to je hovädzie, tie Sunday roasty, všelijaké zelenina. Takže asi len takto sa to delí. No ja som si napríklad všimol naposledy, keď som bol v Londýne ešte pred koronou, že tam naozaj na každom rohu si si mohol dať fish and chips, takéto ich tradičné jedlo, ale pritom mne sa zdalo, že to ani nebolo až také dobré, že to bolo spravené skrátka tak aby bolo, aby to tých turistov prilákalo, že aby si fish and chips dali. Stalo sa z tých našich národných jedál tak trošku len také nástroje, ako prilákať turistov? Môže sa takéto niečo podobné diať napríklad aj v Bratislave s brinzovými haluškami, keď sa raz opäť obnoví ten turistický ruch? Ja si myslím, že môže a ja si hlavne myslím, že teraz veľa je taký rozmach toho street. Veď v Bratislave je toho veľa a hlavne začína ten street food byť taký viac slovenský, keď si všimne, že robia sa rôzne párance alebo rôzne verzie aj tých burgerov, také slovenské, že ten street food sa začína uberať tou slovenskou cestou, by som povedal. Mm-hmm. Ak by sme si teraz mali predstaviť taký tvoj typický pracovný deň, si vo svojej kuchyni, ako to tam vlastne vyzerá? Je to taký ten typický filmový pohľad, že je tam veľa stresu, rýchlosť, kričí sa tam, šéfkuchár kričí na všetkých zamestnancov, aby mu všetko podávali, aby makali, alebo ako funguje takáto kuchyňa profesionálna? No, z tej, ktorej momentálne pracujem, až toľko stresu nie je. Uh-huh. Ráno prídeme, prejdeme si jedálny lístok, máme taký ranný meeting, myslím si, že to je v každej kuchyni taký ranný meeting, kde sa rozoberie, čo sa bude variť, či sa na jedálnom lístku. My varíme vlastne každý deň 8 jedál na obed, 8 jedál na večeru pre tých hostí a to sa proste rozdelí medzi tých kuchárov. Každý si zoberie to, čo má variť, to už je v podstate nejak tak približne aj dané, že každý vie, čo má variť. No a ide sa na to. Máme na to nejaké, začíname o 7, 8, 9, 10, 11, 4 hodiny na to, aby sa to všetko nachystalo, nastajlovalo na ten bufet. Potom sú v podstate obedy, to idú všetci kuchári z kuchyne na jedálne, tam sa dáva tým hosťom, naberajú sa, čo si povedia. To trvá asi do druhej a o druhej sa už začína zase príprava na večeru. Jedla sa musia podovárať, podochystávať a o pol šiestej funguje večera do 8. Ty keď to takto hovoríš, tak to znie úplne jednoducho, ale v podstate mne stále vŕta v hlave jedna vec, že ako je možné, že jedlo, ktoré by som si ja doma varil možno 3 hodiny, tak dostanem v nejakej reštaurácii tak do pol hodinky. Čo všetko musí byť na tom prichystané, alebo aký je ten postup, aby toto fungovalo v tej rýchlosti? Toto, čo som ti ja teraz povedal, to je taká jednoduchšia verzia. Myslím si, že v reštauráciách to funguje
úplne ináč. Napríklad, keď som robil v Anglicku, ten začiatok je v podstate rovnaký. Stále musíš prísť, prídeš na čas, to znamená, že 15 minút pred začiatkom svojej smeny už musíš byť na svojej sekcii. To je proste čas, aby si si všetko skontroloval. Základom toho celého je ten mise en place. To je, aby si mal všetko nachystané. Proste od nakrájanej cibulky, cez bylinky, neviem, všetky dózičky musia byť poukladané, lyžice musíš mať. Ten tvoj stôl je ako keby pracovný stôl a máš presne rozkreslené, čo kde máš. Každý si to nastaví po svojom. Ja napríklad, keď som mal v Anglicku, potom mal na jeden, tak som mal vždycky tri dosky som mal vedľa seba postavené, tu som mal lyžice, tu som mal nože, kopec maličkých dôziček, kde boli cibuľky, no všetko nakrájane. Proste to je základ toho, aby si sa ty počas toho varenia už iba otáčal za seba, kde si máš ten sporák, alebo iba hádžeš veci do pánviček a dokončuješ to. Omáčky, ktoré sa napríklad vieš variať 24 hodín, ty už to máš vyredukované v dôzičkách, to už len potom naleješ do toho kúsoček. Tak nejak to celé funguje proste, aby to netrvalo dlho. Mm-hmm. Základ je tá príprava. Je aj taký kuchársky vtip, hovorí sa, že 40%, nie, že 60% v kuchyni je príprava a 40% je rum. Keďže si spomínal tú Britániu, tak stávalo sa tam niekedy, že možno domáci kuchári na teba trošku zazerali pri niektorých tvojich zvykoch alebo spôsoboch a postupoch, alebo je predsa len to kuchárske remeslo také univerzálne naprieč svetom? Nezazerali na mňa. Myslím si, že nie. Myslím si, že je to univerzálne. Ja akurát pred pár dňami sa ma niekto na to pýtal, že ako to bolo vonku a ja som presne hovoril, že ja musím povedať, že ja som mal veľké šťastie celý život na kolegov. Ja som naozaj nemal zlú prácu, nemal som zlých kolegov, ani keď som pracoval v Anglicku, aj keď som došiel prvýkrát do Írska a pomaly som nevedel ani po anglicky, tak nikdy mi tí kolegovia nedávali nejak pocítiť, že si cudzinec alebo niečo, že dávali mi vždy sa mi snažili pomôcť. A bolo to všetko v pohode. A tie postupy sú rovnaké všade. Oni to, v každej kuchyni ti to ukážu, ako to robia. My to robíme takto, ako by si to robil ty. Mm-hmm. A ty už potom nejak do toho dáš niečo svoje, alebo nemusíš dať do toho niečo svoje. Pre mňa tá anglická kuchyňa bola v podstate, to bolo všetko nové. Vieš, ja som tu na Slovensku predtým nerobil nejaké stejky alebo také veci. Takže ja som na to nebol zvyknutý. Ja som varil pred odchodom do Anglicka, som varil väčšinou takú, ja som varil v Tatrách, v hoteli jednom tatranskom. Mm-hmm. A tam som varil takú klasickú, slovenskejšiu kuchyňu. No. A potom som robil v Bratislave, tam som robil zase len na studenej kuchyni, vieš, takže som mal také, že šaláty, predjedla, dezerty, mm-hmm. To som mal akože zmať. Ja by som ti trošku do toho skočil, do tých tvojich skúseností s tradičnou kuchyňou, ak dovolíš, pretože toto by ma zaujímalo, či si my Slováci vlastne vieme vážiť tú našu domácu kuchyňu. A čo to vlastne podľa teba domáca tradičná slovenská kuchyňa je? Čo to znamená ten pojem? Myslím si, že si to vieme vážiť, my Slováci. Je to napríklad náš základ, takže od toho sa všetko odvíja. Všetci sme na tom boli akoby vychovaní, takže. Mm-hmm. A myslím si, že sa veľmi, veľmi zdvíha tá slovenská kuchyňa teraz v poslednom čase. Je veľa mladých, nie mladých, to som zase, nemusia byť mladý, je veľa kuchárov na Slovensku, ktorí ako keby si zobrali tie staré recepty a začínajú to prerábať na nejaké novšie verzie, napríklad keď som robil v Carltone, tam som robil vlastne v Karlsne, som robil zástup šéfkuchára a môj šéfkuchár Jozef Ryska napríklad, to bolo také jeho trademark, že on sa snažil prerábať tie staré slovenské recepty napríklad. Mm-hmm. Sme čerpali z tej najstaršej kuchárky Terezy Lancorisovej a skúšali sme to stále nejak inovatívne urobiť, aby to aj dobre vyzeralo, aj dobre chutilo, ale aby ostal za základ toho receptu v podstate. Takže ja si myslím, že slovenská kuchyňa je aj na zostupe celkom. Teraz je to troška zarazené tou koronou, ale myslím si, že bolo to celkom na zostupe. Mm-hmm, tak skúsme na záver dnešného rozhovoru sa ešte trošku povenovať konkrétne bratislavskému regiónu. Ty máš nejaké obľúbené jedlo, ktoré pochádza z tejto oblasti? Bratislava. No tak Bratislava je... Ako by som to povedal? Svojou polohou je podľa mňa Bratislava... takou gastronomickou mekou, lebo sa v nej miešalo všetko. Neviem, či ja mám nejaké
obľúbené bratislavské, možno nejaký paprikáš, by som si dal nejaký výborný znamený. Tak skúsim to inak sformulovať, tú otázku, skúsim ju inak položiť. Je podľa teba nejaké lokálne bratislavské, alebo teda jedlo bratislavského regiónu a okolia podceňované a zaslúžilo by si možno väčšiu pozornosť? Podceňované? No, neviem, či je podceňované. Neviem. Neviem o takom jedle. Lebo myslím si, že teraz sa tá prešporská kuchyňa v Bratislave, viem minimálne o jednej dobrej prešporskej reštaurácii, kde sa to tak snažia všetko zase vrátiť, všetky tie základy prešporskej kuchyni. Konkrétne jedlo by som asi nemenoval. Neviem ti povedať takto, že konkrétne jedlo, ktoré by si myslím, že by bolo podceňované. No dobre, tak sa môžeme asi takto na diaľku teraz dohodnúť, že keď sa korona skončí, tak sa stretneme spoločne a dáme si aspoň nejaký bratislavský rožok, dobre? No tak to určite. Tak ja ti ďakujem veľmi pekne za dnešný rozhovor, že si našiel čas aspoň takto na diaľku a držím ti palce, nech ťa teda korona trápi čo najmenej, nech si zdraví a nech sa darí. Ďakujem ešte raz, ahoj. A ja ďakujem veľmi pekne, ja rád sa stalo, pozdravujem. Mojím dnešným hosťom bol šéfkuchár Michal Krajč. Pondelkové metro dnes sa končí. Celú reláciu nájdete v archíve na webe tvba.sk a pre vždy aktuálne informácie z Bratislavy a okolia nás nezabudnite sledovať aj na Facebooku. Ďakujeme, že ste s nami.